Vytvorme krajinu s viac než 1000 ostrovov. Pridajme tie najlepšie miesta, ktoré si vychutnám všetkými 5 zmyslami. Chcem zažiť skutočné nadšenie a dobrodružstvo. Urobme ju autentickou a plnou histórie. S pamiatkami svetového dedičstva UNESCO. Koľko ich má byť? Veľa. S nezabudnutelným jedlom a vínami, ktoré čakajú na objavenie. Urobme z nej krajinu, ktorá si váži svoj lokálny spôsob života. Úsmev na každej tvári a krása na každom kroku. Ale no tak, to ani AI nedokáže vytvoriť. Je to Chorvátsko a je plné života.